Prosím vás, pán predsedajúci, ukludnite po letných prázdninách deti, ktoré prišli po prázdninách, aby sa nerehlili, keď vystupujú poslanci vo svojich faktických poznámkach. Jak prvý deň v škole? Jak prvý deň v škole po prázdninách? Z divých vajec. Pani kolegyňa, teraz ku vám. Spomínali ste, alebo namietali ste skrátené legislatívne konanie a spočítali ste, že koľko bolo skrátených legislatívnych konaní. A potom ste druhou vetou povedali, že ste robili 2 mesiace obštrukcie v pléne Národnej rady, tak aj to boli dôvody, pretože 2 mesiace ste obštruovali, štvali ste ľudí v uliciach, klamali ste o protiústavnosti, pričom Ústavný súd vám dal takú popapuli, že na 99% odobril všetko, čo ste tu vykrikali, že je protiústavné, až to vyústilo do atentátu na premiéra. To je vaša robota dvojmesačná s dobrým úmyslom, ktorý ste tu deklarovali. Ďalším dôvodom pre tieto skrátené legislatívne konania sú aj akutné potreby stabilizovať, opraviť zdevastovanú krajinu, či už právny štát po vládach Matoviča, Hegera a pána Odora, vášho premiéra, dnes vášho lídra v Európskom parlamente. Ku SLK, ku trestnému zákonu ako takému, opäť desiatky nálezov Ústavného súdu, rozsudky Európskeho súdu pre ľudské práva, že na Slovensku bolo mnohokrát dokázané porušovanie základných ľudských práv, ľudia umierali vo väzbách, tak to bol dôvod na skrátené legislatívne konanie pri trestnom zákone. Áno, bohužiaľ, je to pravda. Vaši europoslanci chodili a je to na videách zaznamenané, aby pozastavili fondy, aby vydierali vládu Roberta Fica, len kvôli tomu, že ste chceli zachrániť Lipšica, pretože vám to vyhovovalo, pretože jediná vaša vízia je pozatvárať vládu Roberta Fica, pretože inak neviete vyhrať voľby a zostaviť vládu. Pani kolegyňa, opýtali ste sa ma v rozprave, že čomu rozumiem, viete? Vy ste taká typická zástupkyňa progresívneho Slovenska. Všade ste boli, všetko ste videli, všetkému rozumiete a keby vám zobrali ten počítač, ktorý ste tam mali, tak ste stratená ako ihla v kope sena, pani kolegyňa. Dobre, takže toto si trošku sporiadajte. A mňa normálne udivuje to, že v akom paralelnom vesmíre vy asi žijete. Vy ste utreli totálny debakel na Ústavnom súde. Úrad špeciálnej prokuratúry zrušenie v poriadku. Novela trestných kódexov v poriadku. A aj proces príjmania týchto zmien v poriadku. A vy tu blúznite o nejakom debakli vládnej koalície. Ja naozaj neviem, či som sa zbláznil ja alebo niekto iný, pretože že nemáte vôbec hanbu toto tu rozprávať a do toho samozrejme zapletiete do vášho vystúpenia všetko. Orbána, Ukrajinu, naozaj všetko. Ako je toto normálne, že naozaj nemáte hanbu a Boha pri sebe, že sem predstúpite pred plénum Národnej rady a splietate takéto somariny? Vážená pani poslankyňa Beátka Jurík, len na úvod, kým čo si poviem vážnejšie, tak spomínali ste tu teraz zase, že nejaký útok na teda deportáciu ukrajinských detí a dali ste na začiatku schôdze návrh na odsúdenie útoku na nemocnicu na Ukrajine. Vy máte aké informácie o tom, že takéto veci sa dejú, teda že tieto veci spáchala Ruská federácia? Osobne ste tam boli? Hej, to len takú poznámka na okraj. Ja ako... Prosím? Dobre, to len tak, že tuto sa ideme o niečom hlasovať, čo jednoducho není overené. A to, čo napíšu naše mainstreamové médiá, tak tým tak neverím ani správu o počasí, len toľko. Ale teda poďme vo vašom príspevku. Je úplne štandardný, ktorý ste mali a opakovali sa to stále finančné záujmy Európskej únie, vznikajú hospodárske škody, my sme babráci a vy ste tí géniovia, ktorí ste to všetko vedeli a ste to hovorili. A v tomto duchu budú určite všetky diskusné príspevky, ale dovolte mi malú poznámku. V sobotu sme si pripomenuli celoslovenskými oslavami Starej Bystrici zvrchovanosti, vyhlásenie zvrchovanosti Slovenskej republiky z roku 1992, konkrétne 17. júla. Pozvánku dostali všetci opoziční poslanci. Nebol tam ani jeden. Hej. Mám takú informáciu, že všetci opoziční poslanci dostali pozvánku. Áno, ale to boli oslavy verejné, neboli, že iba na pozvánku.
slovo. Pani kolegyňa, mám aj také menšie deja vu s predchádzajúcou rozpravou k trestnému zákonu, ako je všetko katastrofálne, ako je vlastne celá vláda zlá a je tu nejaký rozpad právneho štátu. No, my sme boli dnes na ústavnom právnom výbore, však pán Boris Susko sa dnes vyjadril po vašich apeloch, nech zverejní informácie z listov, ktoré chodia z Európskej komisie. No, oznelo tam niekoľkokrát, že sú žiaľ dôverné, ale tento zákon je výsledkom týchto komunikácií, ktoré prebiehajú. Plus s Európskou komisiou sa neustále komunikovalo, a to sa aj verejne hovorilo, ministerstva a vláda neustále komunikovala s európskymi inštitúciami a aj generálny prokurátor, pretože Európska prokuratúra hlavne rozporovala zrušenie špeciálnej prokuratúry, či bude pokračovať po jej zrušení naďalej komunikácia s Bruselom. Na to generálny prokurátor aj adekvátne odpovedal pani európskej prokurátorke. A koniec koncov pracovníci na spomínanom výbore v Bruseli potvrdili, že komunikácia je dobrá a neustále prebieha. Je pravda, že zo strany Bruselu je tu určitá šikana a dvojaký kilometer, že premlčacie doby sú pre nich dobré v Českej republike a toto nerozporovali a teda vôbec im to nevadilo, ale na Slovensku premlčacie doby proste vadia. Hej? Takže toto je úplne že dvojaký kilometer zo strany Bruselu. Za ďalšie, skutočne vaši europoslanci behali po európskych inštitúciách, šírili zlé meno Slovenskej republiky a taktiež lobovali za to, aby nám boli peniaze z Bruseli priškrtené. To je jednoducho fakt. Len si spomeňme na tom, že v Európskom parlamente prebiehala rozprava, ktorú iniciovali aj vaši europoslanci. Od nesmyslov, čo tam odzneli, ohľadne, že vláda devastuje právny štát, či zakomponovali tam dokonca aj Jana Kuciaka, no všetko asi, a za takéto uznesenie aj hlasovali vaši europoslanci. Jednoducho bez hanby ste žírili zlé meno Slovenska, kde sa dalo. A v podstate ústavný súd tieto celé nezmysly o akejsi devastácii právneho štátu zavrhol, keďže s väčšinou sa teda stotožnila, vyhlásil, že to nie je veľká časť